Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level refaktorovanie Agrippy. Vylepši svoj kód, refaktoruj ho s využitím funkcií. Refaktorovanie znamená vylepšenie kódu pomocou nových metód, nového postupu, lepšieho postupu. Ciele vyčistí luku od ogrov. Zdala sa ti Agrippova obrana ťažká? Funkcie ti pomôžu s vyčistením kódu a s jeho lepšou čitateľnosťou. Tak použijeme funkciu, ktoré definícia začína hneď na prvom riadku kľúčovým slovom def. Meno funkcie je clear or attack, čiže sekaj alebo zaútoč. Táto funkcia má jeden parameter s menom enemy. Na konci definície funkcie je dvojbodka. Ak je pripravené sekanie, tak sekaj. Inak útoč. Tak if a else patria k sebe, sú pod sebou v tom istom slopci. Ak je táto podmienka pravdivá, tak blok kódu, ktorý sa má vykonať, je odsadený o 4 medzery. Rovnako aj blok kódu, ktorý sa má vykonať, ak tento riadok nie je pravdivý, je odsadený tiež o 4 medzery. Máme tu cyklus while true, v ktorom budeme do kolečka hľadať najbližšieho nepriateľa pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Ak toho nepriateľa nájdeme, tak si pomocou metódy vzdialenosť q zistíme vzdialenosť tomuto nepriateľovi. A ak vzdialenosť bude menšia ako 5 metrov, vtedy zavoláme funkciu clear or attack s argumentom enemy. No a v tej funkcii sa zistí, či je pripravené clear, ak je pripravené, tak ho použijeme a inak zaútočíme na nepriateľa. Clear sa dá použiť raz za 10 sekúnd. Cooldown alebo ukludnenie je 10 sekúnd. Odoslať. Takže budeme čakať, pokiaľ sa nepriateľa priblížia na vzdialenosť menšiu ako 5 metrov. Tento raz clear ešte nie je pripravené, tak musíme na nich útočiť klasicky po jednom. Už by mohlo byť clear pripravené, áno. Použili sme clear. Končím túto lekciu, kde sme opäť pracovali s funkciou. Refaktorovali sme level Agrippova obrana.